V spoločenskej sále Strednej odbornej školy na námestí svätého Martina sa 24. septembra uskutočnilo pracovné stretnutie zástupcov prihraničných regiónov verejných služieb zamestnanosti. Podujatie bolo financované z projektu Európskeho sociálneho fondu Podpora pracovných príležitostí pre uchádzačov o zamestnanie. Pripravil ho Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny Senica. Pozvali sme úrady práce Trenčín, Nové Mesto, Malacky, Bratislavu. Z druhej strany je tu krajský šéf Brno, Juhomoravského kraja, Břeclav Hodonín. A chceme zároveň so zamestnávateľmi, ktorí majú firmy aj na slovenskej strane, alebo slovensky na českej strane, hovoriť o trhu práce, o možnostiach zamestnania ľudí a takýmto spôsobom zoznámiť obidve strany aj s tým, čo ponúka náš zákon o zamestnanosti, aké projekty môžeme ponúkať zamestnávateľom pre zamestnanie ľudí. Po úvodnom privítaní a príspevku riaditeľa Senického úradu práce Jána Kovára si takmer 30 prítomných vypočula informácie českých kolegov o aktuálnej situácii na trhu práce v okresoch Brno, Hodonín a Břeclav. Ako v nich okrem iného zaznelo, v súčasnosti pracuje v rôznych firmách a inštitúciách Juhomoravského kraja viac ako 13 500 Slovákov. Samozrejme, mohu potvrdiť, že v Juhomoravském kraji je dostatek nabídek voľných pracovných míst a z praxe vím, že jsou zaměstnáni, ať už Slováci ve fakultní nemocnici, v Bohunicích, v různých obchodních středicích v Brně, teď mluvím jenom za Brno, takže je předpoklad další nabídky, jak jste uvedl, zaměstnávání slovenské pracovní síly na českém trhu práce. My máme tři okresy přihraničí, to je Znojmo, Hodonín, Břeclav, kolegové se tady účastní z Hodonína a z Břeclavy a na každém úřadu práce tady, jak jsem uvedl, je naprosto standardní získat informace o situaci na trhu práce nejen třeba na Hodonínsku a v Břeclavsku, ale samozřejmě i v Brně. V rámci nedávnej ankety Inštitútu INECO odborníci na Slovensku hodnotili 57 opatrení na udržateľné zvyšovanie zamestnanosti. Ako najefektívnejšie vyhodnotili meranie a zverejňovanie efektívnosti opatrení na podporu zamestnanosti, nižšiu administratívnu záťaž, najmä pre malé firmy, ale aj užšie naviazanie financovania stredných odborných škôl a vysokých škôl na úspešnosť absolventov v uplatnení sa na trhu práce. Toľko voľných pracovných miest, koľko máme teraz v našom regióne, sme historicky ešte nemali. Takže vidno, že tá ekonomika rastie a bude našou úlohou, aby sme zamestnávateľom pomohli ľudí získať do práce. V okrese Skalica sa blížime k hranici 7% miery nezamestnanosti, a v okrese Senice sa blížime k hranici 9%. Tento rok nám prišlo do evidencie menej absolventov stredných škôl. Je vcelku o nich veľký záujem a ja verím, že budú mať chuť pracovať a že sa uplatnia na trhu práce. My im určite pomôžeme. Máme na to projekty. V rámci diskusie sa prítomní mohli vyjadriť a prezentovať svoje názory a podnety aj k otázkam nezamestnanosti mladých i k možnostiam duálneho vzdelávania, ktoré by malo pomôcť k lepšiemu uplatneniu absolventov stredných škôl na trhu práce. Spolu s odborníkmi sa zhodli v názore, že dôležitú úlohu v otázke zamestnanosti zohráva spolupráca úradov práce so zamestnávateľmi a školami.